Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? O tom sme sa presvedčili i my. Do projektu sa zapojilo mesto Holíč a od 19. novembra do 6. decembra sa vyzbieralo 240 krabíc. Krabičky sa mohli odovzdávať v budove mestského úradu, v budove fajansy, v oboch základných školách, materských školách i rímskokatolíckej farnosti. Do projektu sa zapojilo množstvo ľudí a pomohli urobiť šťastnými seniorov v holíckych domovoch dôchodcov. Romín, môžeš mi pomôcť aj s tým masovým krabičkom? Ne, hej, ty vzadu. Ty sa vzadu? Ty ne, Román, ty ne. V domove dôchodcov na Kátovskej ulici bolo odovzdaných 140 krabičiek. Krabičky v domove sociálnych služieb na Kátovskej ulici prebrala riaditeľka Katarína Levická. Tak si rozprávame, že vám to teda oficiálne odovzdávame a tešíme sa, že sme sa zapojili do tohto projektu, i keď to celkovo koordinačne bolo náročné, ale stojí to za to, lebo si myslím, že sme spestrili seniorom pekné Vianoce a dobrých ľudí je stále, stále veľa, pretože nám vyzbierali krabičiek, koľko sme potrebovali. Takže odovzdávame, sú vaše, nech vám poslúžia. Ďakujeme veľmi pekne, dúfame, že sa zapojíte aj v tom budúcom roku a budú to tí naši moc užiť. Jasné. Fara nám takisto teraz pozbierala, ale nebolo toho tak veľa. Ďakujeme všetkým dobrým ľuďom, ktorí sa zapojili do tohto nádherného projektu Koľko lásky sa zmestí do krabičky od topánok. A verím, že všetka tá láska, ktorú dostali nielen našim seniorom a našim klientom, sa im čo najskôr vráti v tej najlepšej podobe ľudskej láske a pomoci. A v domove dôchodcov Terézia na Zámockej ulici bolo odovzdaných 90 krabičiek. Za senior dom Terézia prebrala krabičky taktiež pani riaditeľka Tomčíková. Milí holičania, priatelia, známi, cespolní dobrí ľudia, srdečne vám všetkým ďakujem za to, že ste sa zapojili do projektu Koľko lásky sa vmestí do krabice od topánok, pretože ste týmto seniorom naozaj spríjemnili Vianoce. Vyzbierali sme 240 krabičiek, ktoré naozaj poputujú do dvoch zariadení, a to do senior domu Terézia a domu sociálnych služieb na Kátovskej ulici. Srdečne vám veľmi ďakujem, aj keď tento projekt naozaj nebol koordinačne jednoduchý, ale myslím si, že stál za to a naozaj sa oplatil, pretože ten výsledok bude jedinečný a ja sa sama teším, že seniori budú mať naozaj veľmi krásne Vianoce aj vďaka vám. Prajem vám všetkým pokojné sviatky a veľa, veľa zdravia.